Tak, čo budeš si, tu nám Pixel, dneska si skrotíme Titanosaura, no a to bude zdlhavé. Kto je to Titanosaurus? Je to vlastne najväčší, jeden z najväčších dinosaurov, tu môžeme porovnať to s Brontom. Je to skoro jak atomovka v tejto hre, kvôli tomu, že je ho komplikované tejmnúť, vysvetlíme si potom aj ako, a teraz vlastne máme tú obrovskú platformu. Problém je, tento dinosaurus je dočasný. Kvôli tomu, že nemôžeme ho krmiť a jemu pomaličky bude vlastne ubúdať jedlo, až dokedy vlastne potom nezomrie. Dá sa to zmeniť, keď si v nastaveniach zapnete, keď si nájdeme dáme Advance a skoro úplne na spode máme tu Allow Dino Feeding. Vďaka tomu vlastne Titanosaurus zostane a vám nezomrie. No a keby ste ho nenakrmili, tak vám zomrie tak za 16 až 20 hodín. Teraz pozrieme sa na tie jeho hodnoty. Jeho hodnoty vlastne má 334 tisíc života. Má veľmi veľký damage, aj vidíme aj weight. Kvôli tomu je to vlastne dočasný. Dokážu existovať len traja na mape. Môžeme to nájsť aj na Center, aj Island, aj Scorch Earth. A ďalšia vec, hlavná vec, na čo to budete používať, je kvôli tomu, že vidíme, koľko dáva damage. Dokáže zničiť Metal Foundation 11 útokmi. To znamená, že keď chcete zaútočiť na Metal Base, toto je vlastne ideálny dinosaurus. Dobre, ale je komplikované ho tamenúť. Poďme si povedať, že jak to vlastne urobíme, alebo si najprv povieme, máme štandardný útok ľavým a potom máme ešte útok zadnou nohou. A viac útokov nemáme, len môžeme stavať. Čiže teoreticky viete tu vytvoriť nejakú metal base s veľkým množstvom posteli a zaútočiť Titanosaurom, kde už chcete. Dobre, poďme ho tamenúť. Dobre, čo budeme potrebovať na taming? Potrebujeme útočiť na jeho hlavu a na jeho hlavu potrebujeme útočiť alebo použijeme rakety. Levely sa pohybujú od 1 do 5. Čiže pri leveli 5 budeme potrebovať 78 rakiet. Čiže alebo použijete takéto rakety. Toto sú homing rakety. Také isté množstvo, keď sa pozrieme, je jedno, či použite tieto alebo tieto, už radšej odporúčam tieto, že by ste aj trafili, lebo musíte strieľať len do hlavy. Prípadne môžete použiť katapult. Problém, katapult budete potrebovať 440 búdne množstvo. Pardon, toto je vlastne rocket turret, som sa zle pozrel. Toto dokáže vlastne paliť, asi zdá sa mi, že každú sekundu jednu raketu. Ale najlepšia alternatíva je kanón. Kvôli tomu, že kanón potrebujete len 26. Čiže od tých 20 do 26 krát potrebujete vlastne na neho zaútočiť kanónom. A musíte útočiť do hlavy. Pravda, že musíte dať to na kveca, kvôli tomu, že tu je to problém. Dôležitá vec, Titanosaurus sa nemôže uväzniť. Keď ho uväzníte, použite nejakú pascu alebo taming pen, nebude prijímať torpor, čiže musí byť voľný. Čiže potrebujeme vytvoriť niečo na kvetcovi. Mať lepšie je, keď vlastne máte nejakého kolegu, ktorý vlastne viac menej, tu máte kanón, vlastne môžem ukázať, čo tým myslím. Máte jednoducho kamaráta, ktorého vy jazdíte, nasmerujete to a on za radom palí jeden, druhý. Prípadne radšej len jeden, kvôli tomu, že môže sa stať, že vlastne nebudete stíhať. A dosť je to drahé, aj má to veľkú váhu. Čiže, keď to chcete urobiť solo, pre solo taming budete potrebovať Metal Foundation, potrebujete to zarovnať takto, jak vidíme, pravá strana zarovno s týmto a čo najviac dopredu. Neviem, či sa nám to podarí. Dobre, povedzme, že takto. Teraz vlastne druhá. Potrebujeme ceiling. Ceiling 1, ceiling 2. Potom potrebujeme wall. 1, 2. Potom potrebujeme rampu. Pardon, znovu ceiling.
A teraz potrebujeme rampu. Ktorú potrebujeme dať takto. Dobre, jak to bude fungovať? Teraz vlastne potrebujeme tu do stredu presne dať kanón. Dobre, teraz keď zvietnem, poďme sa pozrieť, jak to vyzerá. Dobre, vidíme, nestrčí to do hlavy. A teraz vlastne ja keď tady jazdím, pustím sa, okamžite môžem páliť. Takže potrebujeme storage. Z jednej strany, z druhej strany, čiže jeden tu. Jeden tu, tie naplníme guľami. Pre istotu odporúčam mať aspoň dva kanóny, pre istotu, lebo keď odpalíte veľmi blízko, kanón to zničí. Čiže potrebujeme vlastne to zaplniť guľami, problém je to dosť veľká váha, čiže potrebujete mať dobrého kveca, ktorý bude mať veľké veľmi veľa staminy a veľmi veľa weight. Teraz vlastne budeme mať obidve zaplnené, ja si vlastne stade to zoberiem guľu, dám ju tu, mám to pripravené, teraz my sa nasmerujeme, ja keď vlastne som dobre nasmerovaný, pustím sa, palím. Dobre, poďme si ukázať, jak to bude. Čiže potrebujeme pripraviť. Dobre. Ja si zoberiem niekoľko k sebe, lebo to zvládnem. Pripravíme. Odporúčam dať tu aspoň jednu posteľ. Je veľká šanca, že vlastne niečo sa pobabre. Čiže teoreticky ja by som mohol vlastne pridať tu ďalšie foundation. Z tejto strany. Toto tu nie je povinné, to je len ako, mám dobré skúsenosti s tým, že vlastne dáme pre istotu posteľ. Jedno bunk bed. Potrebujete crossbow z grappling hook, keby náhodou sa niečo pobabralo a potom potrebujete padák. Čiže padák mám nasadený, všetko mám pripravené a môžeme začať. Dobre, tu máme jedného titanosaura. Keď sa pozrieme level 5, pohybuje sa od level 1 až 5. Teraz vlastne potrebujem sa k nemu priblížiť. Odporúčam radšej trošku tak ako keby zo zadu. Takto. Teraz vlastne mali by sme byť v správnej úrovni. Paľ a rýchlo preč. Hlavne sa nezaseknúť. Môžeme skontrolovať, že či to pomohlo. Vidíme, trošku torpor mu pribudlo. No a teraz to zopakovať 20 krát. Nezabudnú nabiť. Nie je k tomu žiadna finta, jednoducho treba sa s tým pohrať. Dobre, to som trafil. Nabijeme. Jak som hovoril, trošku zo zadu, že by na vás nemohol zaútočiť. Čiže priblížime sa.
No dobre, a keď vlastne sa vám to už podarí, to je jedno akou metódou, tak vlastne bude takto odpadnutý. Väčšinou mu vidno aj hlavu, len tento dejak sa zapuje to. Budeme potrebovať vytvoriť sedadlo. Potrebujete mať level 100. Level 100 a potrebujete na to 4000 metal, 1600 cementing paste a 4000 hide. Čiže fajne veľa. A hlavne keďže je to dočasné, potom o to prídete. Dobre, a potom nemusíte dávať nič do inventory, jednoducho dáte tu len sedadlo. Dobre, a keď mu to sedadlo nasadíte, okamžite bude tamenutý. Keď sa pozrieme, trošku sa mu zmenili hodnoty, pribude mu viac života, až do 300 000, 50 000. Takže teraz vlastne máte svoju mobilnú base, dočasnú, keď to neprestavíte inak. A zdá sa mi, že toto by bolo asi všetko. Ešte si ukážeme jednu rýchlejšiu metódu. Dobre, a ešte existuje jedna vec. Takáto. Neviem, či takto vedel, že to vlastne existuje. Pridáme modu. Pridáme rakety. Namierime. A páľ. Dobre by bolo vlastne stade odísť. Týmto spôsobom je to vlastne najrýchlejšie. No dobre, tak tým pádom sa nám to podarilo. Asi touto metódou to je najrýchlejšie, to stihnete za 10 minút. Tak, čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak, linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.